Zprávy televízie Severka. Po minuloročnom úspechu kapustného dňa v Žiline sa členky Žilinskej živeny v spolupráci s mestom Žilina a Krajským kultúrnym strediskom v Žiline rozhodli usporiadať v piatok pokračovanie kapustného dňa a založiť tak v Žiline tradíciu týchto podujatí. Malo to úspech, povedali, aby sme to urobili vo väčšom na námestí, neže z dôvodov zlého počasia mestský úrad rozhodol, že budeme na nádvorí mestského divadla. Uvítali sme to, pretože nevedeli sme, aký ten čas bude, ale myslím si, že celkom dobre to dopadne, pretože počasie nám praje a ľudia nás tu našli, čo sme sa báli, že nás nenajdu. Stánky na nádvorí mestského divadla ponúkali návštevníkom široký sortiment kapustných jedál. V priestoroch štúdia sa svojim programom predstavili detské folklórne skupiny Cipovička a Stavbárik, žilinské spevácké skupiny Živienka a Spievanky, ako aj spevácka skupina Tri doliny z Bitarovej. Dnes živenárky vítajú príležitosť, že sa môžu zase prezentovať tradičnými kapustnými špecialitami, môžeme povedať, z tradičných kuchyň starých materí. Oproti vlaňašku sme rozšírili sortiment, nemusím ho menovať, ale sme pridali aj pečivo so sladkou kapustou, kološvarskú kapustu a také podobné maškrty alebo dobré jedlá. Návštevníkov oslovila ponuka a ochutnávka rôznych druhov kapustnice, pečiva s kapustou, šalátov a rôzne recepty tradičnej slovenskej kuchyne. Hneď ak som prišiel, som zacítil úžasnú vôňu parádneho jedla, hneď som aj toto skúsil, nejaký, neviem presne čo to je, ale je to akoby taká štrúdla s kapustou a je to výborné. Tradične dobré jedlá pripravuje Otília Kadašiová zo Strečna. Jej halušky s kapustou patrili k najvyhľadávanejším pochúťkám kapustného dňa v Žiline. No sme tu ze Živenu a robíme teda kapustný deň. Pána primátora tu nikde nevidím, ale hádam, len príde a keď buď príde, bude po haluškách aj po kapustu aj všetko, lebo nestíham to hriať, nechcem to variť a teraz čo ja budem chudera robiť, keď už nebudem mať nič, musím ísť domov a idem tkať. Pani mi slúbila, že mi tam odloží porciu halušiek, lebo tie mi voňali najviac a slúbila, že takú veľkú mi odloží a dokonca ešte za také malé ceny, tak kto by to nevyužil. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.